Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Kamera ide. No čo teraz bude s nami? No nič. A kde pôjdeme? Naraz sme tam videli tých ľudí a proste začal sa nám vynárať príbeh a ten príbeh dostával takú úplne javiskovú podobu. Napísala som scenár, začala som s nimi skúšať. Ľudia nemali skúsenosť s ľuďmi s postihnutím, či s ľuďmi s mentálnym postihnutím alebo s iným s postihnutím, lebo vlastne ten komunizmus ich zavrel v zámočkoch. Všetci si mysleli, že budem záhradničkou, ale ja som sa stala herečkou. Každý po nás chcel, že fajn, robte si divadielko popri tom, ale musíte nejakú hmotnú vec dať, že vyrábajte popolníčky, alebo sadte stromčeky, alebo proste dačo. Naši herci majú tie isté pocity. Takisto prežívajú nešťastnú lásku, takisto prežívajú situácie, ktoré sa dejú okolo nás. Hovorili mi, že som postihnutá na hlavu. Cítila som sa veľmi hrozne. Vlastne my sme chceli hneď od začiatku robiť a tvoriť divadlo, lebo sme pochopili, že vlastne títo herci a táto téma vie veľa povedať a vie veľa ľuďom dať. Ja iba chcem, aby to, čo je pre nás, bolo aj pre nich za tú istú cenu a za tú istú hodnotu. Aby sa proste naozaj začali brať tak ako ľudia, ktorí iba potrebujú špeciálne podmienky, aby mohli žiť tak ako my.